Kolegovia, viete, ako by Európska únia najlepšie vedela pomôcť pri týchto povodniach? Keby nevymýšľala nezmysly, ako napríklad povinné elektromobily, pretože chcel by som vidieť tie vaše autá na baterky, tie bagre a traktory, ako by pomáhali pri týchto súčasných povodniach. Lebo áno, boli tu pred rokom aj také návrhy, že v rámci zavádzania Green Dealu ste chceli povinne presadiť aj elektrifikáciu tzv. Heavy duty vozidiel, to znamená vozidiel určených do ťažkých podmienok, ako sú traktory, bagre, nákladiaky, kamióny. Proste nezmysel. Nezmysel. Čo sa však týka týchto povodní, tak nepostrehol som od Európskej únie zatiaľ žiadnu konkrétnu pomoc. Pritom presne toto je tá oblasť, kde by sa mohla prejaviť spoločná európska solidarita, spoločná európska súdržnosť. Nie je tam donekonečna pomáhať len imigrantom utekajúcim z Afriky, platiť im dopravu, platiť im ubytovanie, zdravotnú starostlivosť, následne nejaké sociálne benefity, či dokonca vreckové. Ale teraz občanom Európskej únie, národom Európskej únie konkrétnymi opatreniami pomôcť prekonať škody, prispieť im na náradie alebo na obnovu poškodených príbytkov. Ale to by muselo byť vedenie Európskej únie trošku iné. A muselo by sa zaujímať o problémy bežných ľudí, bežných Európanov. Žiaľ, v tejto súčasnej kríze zatiaľ nie je za čo Európskej únii veľmi ďakovať, ale chcem sa z tohto miesta aj ja poďakovať záchranným zložkám, ktoré aktívne pomáhajú. Poďakovať sa všetkým hasičom, všetkým záchranárom, policajtom, dobrovoľníkom, vodohospodárom, všetkým občanom, ktorí aktívne pomáhajú ľuďom zasiahnutých povodňami, pretože to sú skutoční hrdinovia dnešných dní a im patrí naša vďaka. A na záver mi dovolte ešte také krátke zamyslenie. Dnes tu diskutujeme o bode s názvom Ničivé záplavy v strednej a východnej Európe, straty na životoch. Zajtra tu má byť v pléne diskusia suchá ako hrozba pre miestne komunity a poľnohospodárstvo v Európskej únii. Prepáčte, ale mne to niekedy pripadá ako v nejakom televíznom programe. Proste vyberte si svoju krízu. Raz je to COVID, raz je to vojna na Ukrajine, potom je to sucho, potom sú to záplavy. Podstatné je, aby sa ľudia stále báli, aby tu bol nejaký alarmizmus. Dokonca ešte aj túto debatu mnohí z vás zneužívate na presadzovanie Green Dealu, ktorý v skutočnosti viac problémov spôsobuje, ako rieši. A my s takýmto alarmizmom jednoducho nesúhlasíme a vyzývame na návrat k normálnej, racionálnej diskusii a na návrat ku konkrétnej pomoci občanom.